videa. A to vám hovorila, že toto bude sketch. A najprv vám musím povedať, že viete do stredkanie sa s vami. To bude v sobotu, asi o 2:00, ale tak, keď bude v sobotu, bude to v sobotu proste. A dneska, viete, jak som vám hovorila v minulom videjku, to bolo včera, vo videjku, zrobím taký sketch, ale som vám nepovedala, že bude s tajným hostom. Bude to predstava versus realita. Ako chodia ľudia? Predstava. Realita. Kedy budem mať 18, si môžem kúpiť to auto. Ako chodíme do školy? Predstava. Ešte stíham. Ako si ľudia čistia boty? Predstava. Realita. Keď si ľudia kupujú nové autá, predstava. Husté toto auto si musím... Realita. Ako si ľudia kupujú oblečenie, predstava. Realita. Ako si ľudia hľadajú kamarátov, predstava. Ahoj, budeme kamaráti? Áno. Ja som Vanessa. Realita. Budeme kamaráti? Ako bežia ľudia? Predstava. Realita. Ako si ľudia robia selfie? Predstava. Predstava. Realita. Realita. Mami! Ako ľudia hľadajú svojho psa? Predstava. Realita. Charlie. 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 Ako sa ľudia starajú o svojho psa? Predstava. Ako ľudia pozujú, keď ich niekto fotí? Predstava. Ako sa ľudia nudia? Predstava. Ja som... Napíšem na kamoške. Poď sem, Charlie. Nič sa mne nedáva. Ako sa ľudia menia? Predstava. Po roku. Ako som sa zmenila po tom roku. Realita. O rok. O 2 roky. Po 3 rokoch. O 10 rokov. Ako si ľudia kupujú žiarovky? Predstava. Realita. Musím si kúpiť novú žiarovku. Takže ľudia, to je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo sa sketch. Keď sme to robili, tak sme boli úplne spotení. Tak. OK, toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, zabudnite na like. Ak nie, tak si nazrite. Skin Facebook máte v popisku videa a Instagram. A majte sa! Fantastický! A uvidíme sa v sobotu! Vaša! Sit down!
Koniec.